V máji sa konali voľby do Európskeho parlamentu, jedinej priamo volenej inštitúcie Európskej únie. Na Slovensku sa konali tieto voľby už po tretíkrát a Slovensko opäť raz viac zaujalo svojou nízkou volebnou účasťou ako samotnými výsledkami týchto volieb. Na voľbách sa zúčastnilo iba 13% oprávnených voličov, čiže ešte menej ako v roku 2004 a v roku 2009. Ako vníma slovenská verejnosť takúto kriticky nízku volebnú účasť? Aj na to sme sa pýtali v reprezentatívnom prieskume Inštitútu pre verejné otázky krátko po samotných voľbách do Európskeho parlamentu. Vyše polovica ľudí odpovedalo, že takýto obraz Slovenska je veľmi alebo skôr kritický a medzi tými respondentmi, ktorí sa na týchto voľbách zúčastnili, bol podiel takýchto kritických hlasov dokonca vyše 80%. Čiže dá sa povedať, že aj slovenská verejnosť vidí, že nízkou účasťou na európskych voľbách Slovensko nevysiela o sebe veľmi pozitívny signál. Prečo sa ľudia, voliči na týchto voľbách nezúčastnili? Aké mali na to dôvody? Na túto tému bolo zverejnených množstvo analýz, množstvo úvah, až špekulácií. My sme sa v prieskume opýtali samotných nevoličov, čo teda považujú za dôvody svojej neúčasti. A popri takých, dalo by sa povedať, štandardných dôvodoch, ako je choroba, zaneprázdnenosť, odcestovanie, prípadne celkový nezáujem o politiku a voľby, veľmi často nevoliči uvádzali dôvody, ktoré sa týkali priamo Európskeho parlamentu, prípadne Európskej únie. Dalo by sa teda povedať, že tie dôvody neúčasti sa od roku 2009 výrazne europeizovali, kým vtedy ľudia vyjadrovali skôr nespokojnosť, všeobecnú nespokojnosť s politikou, s politikmi, tak teraz uvádzali dôvody typu tieto voľby sú zbytočné, europoslancov nepoznáme, sú to voľby skôr pre politikov ako pre voličov, prípadne vyjadrovali aj nespokojnosť tým, ako funguje Európska únia a čo vlastne pre ľudí prináša. Až 40% nevoličov uviedlo takýto typ dôvodov, čo považujem za pomerne varovný signál a aj teda dôvod na to, aby naozaj europoslanci, 13 europoslanci boli prítomnejší v tých následujúcich 5 rokoch vo verejnom a politickom živote Slovenska. Výskum tiež ukázal, že účasť na voľbách do Európskeho parlamentu je naozaj viac vecou motivácie ako informovanosti, čiže kritika na adresu médií, že informácií nebolo dosť, alebo teda, že dôvodom nízkej účasti bola nedostatočná informovanosť, naozaj neobstoja. Ide skôr o to, ako ľudí mobilizovať a motivovať k tomu, aby sa vo väčšej miere na týchto dôležitých voľbách zúčastňovali.